Boli sme pri zrode nových komentátorov Formuly 1. Je veľmi ťažké nájsť to správne slovo. Zdravia vás Vlado Beňat, technik Igor Daniš. Želáme nerušené počúvanie. Štart sa nám celkom pekne vydaril, bez žiadnych kolízií. Weber atakuje Alonza, lenže beznádejne. A na konci nášho pola sa tie menšie týmy snažia, bojujú o lepšie priečky. Takto včera na nečisto medzi sebou komentovali mladí ľudia, ako sa hovorí, do steny, ale inak reálny záznam Formuly 1 na monitore obrazovky slovenskej televízie. Prišli tí, ktorí chceli, aby im z voľnej soboty urobil pracovnú Jánoš Gravčák spolu s podobne naladenými. Tí, ktorí reagovali na výzvu slovenskej televízie, aby si to vyskúšali a boli radi, že prišli. Zhodli sa, že takýto super deň by chceli mať častejšie. V Mlynskej doline nechýbal včera ani rozhlasový mikrofón Zákruty. Eva Rihová, Slovenský grob. Prečo vás zaujíma komentovanie F1? Komentovanie ako také nie, ale formula celá. Od detstva, no. Viete, kedy si len jeden televízor doma, brat ako športovec, formulu pozeráme, neprepína sa, tak mi to tak ostalo už dosť dlho. To sme radi, asi majú z vás doma radosť. Mama hlavne, to áno, keď musí ísť do kuchyne. Sympatický mladý muž, vy ste odkiaľ? Bratislava, Hugo Nágel. Čo bolo podľa vás na tomto workshope najťažšie, alebo také najzábavnejšie? Najzábavnejšie určite komentovanie prenosu a najťažšie sa posadiť pred kamery a vymyslieť nejaký rozhovor. Tam som skončil po druhej otázke. Čiernovláska. Som Alexandra Safianová z Komárna. Aký bol test podľa vás? Ťažký. Otázky ma niektoré zaskočili, takže ťažký bol. Ktoré ste nevedeli? Dosť som ich nevedela. Komentovanie? Nie je to ľahké, určite to nie je ľahké. Vyskúšala som si a ostanem pri tom písanom slove skôr. Ďalší adept, usmieva sa, ale aké to bolo naozaj, keď ste teda mohli komentovať? Peter Adam z Bratislavy. No bolo to neuveriteľne ťažké a nezávidím tú robotu tým komentátorom, ktorí komentujú hociaký šport, nielen Formulu 1. Aké by to bolo podľa vás, ak by sa náhodou Formula 1 neobjavovala na televíznych obrazovkách, lebo už aj také kedysi bolo? No dúfam, že také už nebude. Formulový workshop v STV zhodnotí Jánoš Gravčák, autor spolu s ďalšími priateľmi celého projektu. Najprv k tej účasti. Prišli tí najsilnejší, asi najlepší z tých, ktorí mohli jednoducho prísť. Uznávam aj to, že možno bol trošku nízky tlak a mnohým sa nechcelo vstávať na tú 10 ráno a prísť až sem do Bratislavy, ale myslím si, že mnohí z divákov Formuly 1 na obrazovkách slovenskej televízie doma vedia komentovať Formulu 1, ale keď príde na lámanie chleba, tak mnohí cuknú. Je to samozrejme pochopiteľné, pretože byť pod drobnohľadom jednak tých kolegov, ktorí tu sú, ale aj možno aj tých komentátorov, pretože pre niektorých je to veľmi ťažké zvládnuť niečo takéto. Môže to byť odradzujúce a ja verím tomu, že možno aj práve tento prvý workshop ako taký pilotný program môže dať odvahu aj mnohým ďalším ľuďom jednak pozrieť sa na tú Formulu 1 z tej druhej stránky, nájdu odvahu a prídu nielen možno si vyskúšať to komentovanie, ale len tak sa pozrieť, porozprávať a zistiť, že sme všetci z rovnakého cesta, sme všetci maniaci do Formuly 1, máme to veľmi radi, nielen Formulu 1, ale celkovo motoršport. Vždy je sa tu o čom porozprávať a preto som rád, že sa tu takáto dobrá spoločnosť ľudí zišla. Ako im to išlo? Na to, že to bolo prvýkrát, musím povedať, že to bolo naozaj veľmi dobré, pretože ja, ak si spomeniem na svoj komentátorský debut, tak to bolo určite horšie. Viacerí sa zorientovali veľmi dobre, z viacerých bolo počuť také tie návyky a to odpočúvané z toho komentovania, či už nášho, alebo možno aj iných staníc. Aj to môžeme len brať a kvitovať, pretože ak to robíme my, tak prečo by to nemohli robiť oni? A druhá vec je, že zo všetkých bolo cítiť to, že ten motoršport majú veľmi radi a že si to neho vyznajú. A to je naozaj veľmi dobré poznanie, že náš divák je vzdelaný, vyzná sa do motoršportu a do Formuly 1 a pre takých ľudí je radosť komentovať. Takže na úroveň vedomosti sa nejdem pýtať na základe testov. Boli tam veľmi náročné testy, priznám sa, že ja som takisto tým testom neprešiel na 100%, to rovno bez mučenia priznám. Nebol som autorom tých testov. Autorom tých testov sú fanúšikovia Formuly 1. Poslali mi tieto testy, keď som o ne požiadal. Ivo Didov alebo Aspel pomohol. Byť fanúšikom Formuly 1 v súčasnosti je možno oveľa ľahšie, ako to bolo v minulosti. Človek má na internete mnoho štatistík, môže sa nimi prehrízať, ale je to také množstvo, také kvantum údajov za tých 60 rokov, že aby to niekto vedel všetko, je prakticky nemožné. Prekvapilo ma, že je tu dosť dievčat. To aj mňa. Formula 1 je atraktívny šport. Silné stroje, rýchle autá a fešáci piloti vždy lákali aj ženy a preto sa vôbec nečudujem, že prišli aj dievčatá. My si dáme ukážku, ako to prebiehalo na pracovnom workshope o Formule 1 STV. Martin Ruissel. 101 Sauber, koho tam máme? A on zatiaľ v pohode. Situácia na čelných priečkách sa trochu upokojila. A vidím on safety car. Už je tam nastavený Bernd Maylander, čaká na vedúceho Alonza.
No, kto tu je, kto tu nie je. V štúdiu zákruty aj v tom televíznom Slovenskej televízii dnes boli Vlado Beňa od techniky Igor Daniš. Reálne preteky nás čakajú o týždeň. Premiérová veľká cena Južnej Kórei, u nich o 15. hodine, u nás v programe STV najprv v sobotu 23. ráno o 7. kvalifikácia a v nedeľu 24. októbra o 8. hodine rannej nášho času Grand Prix Južnej Kórei na novom 5621 metrovom okruhu v Yeongame.